Víta vás sprievodca vypracovania žiadosti o platbu pri opatrení 1.1 Modernizácia fariem programu rozvoja vidieka na roky 2007 až 2013. Chcete požiadať o nenávratný finančný príspevok z opatrenia 1.1 Modernizácia fariem programu rozvoja vidieka Slovenskej republiky 2007 až 2013? Alebo ste už úspešným žiadateľom, ktorý absolvoval proces prípravy, podania a vyhodnotenia svojej žiadosti o nenávratný finančný príspevok a podpísal s pôdohospodárskou platobnou agentúrou zmluvu o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Práve pre vás je určený sprievodca pri žiadosti o platbu pri opatrení Modernizácia fariem. Čo je žiadosť o platbu? Podpisom zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku sa vám pôdohospodárska platobná agentúra zaväzuje vyplatiť schválenú sumu finančnej pomoci. Musíte však predložiť žiadosť o platbu. Všetky potrebné informácie o zrealizovaných investíciách a plnení zmluvných záväzkov sú zhrnuté práve v žiadosti o platbu. Žiadosť o platbu pozostáva zo samotného formulára žiadosti o platbu a povinných príloh k žiadosti o platbu. Platby odberateľom. Vzhľadom na to, že prostriedky z tohto opatrenia sa poskytujú ako refundácia vami vynaložených výdavkov, je dôležité dbať na správne uhrádzanie všetkých platieb dodávateľom. Všetky platby dodávateľom musia byť bezhotovostné, to znamená realizované formou prevodu z vášho bankového účtu na bankový účet dodávateľa. Úhrady dodávateľom môžete realizovať z ktoréhokoľvek účtu vášho podniku. Nezabudnite, že pri všetkých úhradách musíte dodržiavať postup zmluva, faktúra, úhrada. To znamená, najprv musíte mať podpísanú zmluvu s dodávateľom, až potom vám dodávateľ môže vystaviť faktúru a úhrada musí byť uskutočnená, až keď máte k dispozícii faktúru. Pred podaním žiadosti o platbu. Podpísali ste s pôdohospodárskou platobnou agentúrou zmluvu o poskytnutí príspevku z opatrenia 1.1 Modernizácia fariem. Skôr ako začnete s realizáciou, respektíve pred podaním žiadosti o platbu, je nevyhnutné, aby ste oznámili prípadné zmeny v projekte, zriadili záložné právo v prospech pôdohospodárskej platobnej agentúry, poistili podporené investície a splnili si informačnú povinnosť. Zmeny v projekte. Vzhľadom na dlhšiu dobu realizácie projektov a nepredvídateľnosť niektorých udalostí môže dôjsť k zmene vo vašom už schválenom projekte. Väčšina zmien vyžaduje ohlasovaciu povinnosť voči pôdohospodárskej platobnej agentúre a podpísanie dodatku k zmluve o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Najjednoduchšie zmeny, pri ktorých sa dodatok nepodpisuje, sú odôvodnená zmena hnuteľných vecí, strojov a podobne, odôvodnená zmena v investíciách do nehnuteľností za rovnakých podmienok ako v prípade zmeny hnuteľných vecí, presuny finančných prostriedkov medzi jednotlivými položkami, pričom je možný presun len v rámci tej istej skupiny položiek, teda len medzi hnuteľnými vecami alebo investíciami do nehnuteľností. Kombinácia nie je možná. Ak sa zmení cena obstarávaných investícií, platia nasledovné podmienky. V prípade, ak sa cena investícií zvýšila, zostáva pôvodná výška príspevku zachovaná. V prípade, že sa cena znížila, bude preplatená len pomerná výška nákladov. V súčasnosti platí pravidlo, že v prípade nezrealizovania viac ako 10% z hodnoty plánovanej investície oprávnených nákladov môže pôdohospodárska platobná agentúra podnik sankcionovať. Každú zmenu identifikačných údajov, právneho nástupníctva, správneho, súdneho, exekučného či konkurzného konania treba písomne oznámiť pôdohospodárskej platobnej agentúre do 3 pracovných dní od vzniknutia tejto skutočnosti. V prípade ďalších zmien ste povinní o týchto písomne informovať do 15 pracovných dní. Nedodržanie termínu ukončenia projektu a podania poslednej žiadosti o platbu sa považuje za podstatné porušenie zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Záložné právo.
Po schválení žiadosti a podpise zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku ste povinní založiť podporený hnuteľný aj nehnuteľný majetok najmenej v hodnote poskytnutého príspevku, respektíve iný vhodný majetok v tejto hodnote, v prospech pôdohospodárskej platobnej agentúry, ktorá vystupuje ako prvý záložný veriteľ. Ak už bolo na investície zriadené záložné právo iným subjektom, vystupuje agentúra ako druhý záložný veriteľ. Poistenie. Všetky investície, ktoré sú predmetom vášho projektu, musíte poistiť proti krádeži a poškodeniu, respektíve zničeniu, na dobu minimálne 5 rokov od podpisu zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. Poistenie proti krádeži sa netýka nehnuteľností. Informačná povinnosť. Ak je objem vášho schváleného projektu vyšší ako 50 000 eur, ste po podpise zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku ako prijímateľ povinný na mieste realizácie projektu postaviť informačnú tabuľu. Miestom realizácie sa pritom rozumie napríklad budova, ktorá je predmetom projektu v prípade výstavby alebo rekonštrukcie, alebo vstup do areálu, respektíve objektu vášho podniku. Technické podmienky sú uvedené v základnej príručke. Povinné prílohy. Povinné prílohy doplňajú informácie uvedené vo formulári žiadosť o platbu. Bez povinných príloh, respektíve s chybnými či neúplnými povinnými prílohami, sa žiadosť o platbu považuje za nekompletnú. Zoznam povinných príloh je uvedený v základnej príručke. Ak podáte nekompletnú žiadosť o platbu, pôdohospodárska platobná agentúra vás vyzve na jej doplnenie a do doplnenia žiadosti o platbu ďalej nespracúva. V praxi to znamená predovšetkým predĺženie vyplácania príspevku a teda oneskorené prijatie finančných prostriedkov. Podať nekompletnú žiadosť o platbu, aby ste získali financie čo najskôr, teda nemá zmysel. Žiadosť o platbu, vyplnenie a podanie. Konkrétny termín podania jednotlivých žiadostí o platbu zmluva o poskytnutí nenávratného finančného príspevku neupravuje. Je teda jedno, či žiadosť o platbu podáte na začiatku či konci roka, musíte však splniť definované podmienky. Podmienky podania žiadosti o platbu sú: podať najviac jednu žiadosť o platbu ročne. Viac žiadostí o platbu ako jednu za jeden rok vám pôdohospodárska platobná agentúra jednoducho nepreplatí. Podať poslednú žiadosť o platbu do 3 rokov od podpisu zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku. V prípade finančného leasingu podporených investícií do 4 rokov od podpisu zmluvy. V prípade, že máte zmluvne zakotvenú túto povinnosť, nezabudnite, že posledná žiadosť o platbu musí byť v objeme aspoň 15% oprávnených nákladov vášho projektu. Monitorovacia správa. Podpisom zmluvy o poskytnutí nenávratného finančného príspevku ste sa zaviazali predložiť jednu monitorovaciu správu projektu súčasne s poslednou žiadosťou o platbu.